Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem studia Beta je arménský obchodník, diplomat, pan Ashot Grigorian, a já ho teď budu volat. Takže voláme. Jsem s panem Grigorianem mluvil a říkal jsem, že po sedmé zavolám, nevím, co se děje, tam to slyšíte sami, že vyzvání, tak já to zkusím znova, třeba si jenom odskočil, takže to zkusíme znova. Halo? Slyšíme se, pane Grigoriane? Takže já vám přeju dobrý večer. A vítám vás opět po nějakém čase na vlnách Svobodného rádia ve studiu Beta. A samozřejmě nebudeme chodit kolem horké kaše. Máte nějaké informace, co se děje tam v Arménii a vedle toho ten Azerbajdžán tam furt jančil? U nás tady nemáme žádné informace, je tam klid, nebo co se tam vlastně děje? Dobrý večer, pán Kapal. Velmi děkujem za vaše pozvání na vystupování v vašem svobodném rádiu Pravda. Svobodném rádiu, kde můžeme rozprávat o všetkom bez obavy, že bude nějaké limity. Takže začínáme i hned od situace, kterou máme dnes v Arménsku, v Jižním Kavkazu. Ano, na Jižním Kavkazu, ano. Není moc dobrá, protože včera Azerbajdžán začal ještě krát napadnout na arménské území, už na arménské území, ne na Karabach. Dva týdny před mě oznámili přes moji brameny, že mezi 9. a 14. maja Azerbajdžán připravuje útok. Co bylo věřit, protože v Jižním Kavkazu jde obrovská geopolitická hra a další vojna, to nebude vojna mezi Arménskem a Azerbajdžanem, jako bylo v 2020 roku, 27. september, kdy 44 dní trvala ten strašná vojna. Teraz jde o tom, že je velké napětí mezi Ruskem a NATO, a anglosaksi trebují od Azerbajdžana napadnout na Arménsko, aby byli spojeni všetci síly, které tam hrají, to znamená Turecko, Izrael, Irán, Rusko, aby byla druhý front, a aby anglosaksi mali možnost porazit Rusko pomocí druhého fronta. Tiež velké hry, geopolitické hry jdou z Centrální Asii, Střední Asii, ale tam vyzerá, že Rusko, prezident Ruska Vladimir Putin, mohli tlačit, aby náhodou tam nič nezačala. Protože druhý front bude v Južný Kavkaz alebo Střední Asia, pro Rusko bude obrovská problema. Ano. Ano, samozřejmě, to je celkem jasný, protože máme to tady v paměti z historie, že jakmile bojuje nějaký stát na dvou frontách, viděli jsme to teď posledně v druhé světové válce na Německu, tak musí zákonitě prohrát. Takže právě proto tedy se snaží NATO a jejich člen Turecko rozpoutat tu válku,
v Arménii. Ale já se vás zeptám, pane Grigoriane, pořád Arménie má smlouvu o té obraně s Ruskem? Velmi silnou smlouvu má pan Kapal. Akurát to těžko rozumět, na co počítá Azerbajdžán. Kdy Arménsko má zmluvu, které musí i hned má právo potřebovat od Ruska silnou pomoc. Pravda, nezabudněme jednu věc. Víte, veľa atributy, veľa body vedla ten geopolitický situaci Arménsko. Já musím dnes vám hovorit, protože to není jednoznačná. To všetko má x parametry. Takže jeden taký velmi vážný parametr je, ano, zmluva mezi Arménskom a Ruskom. Je to strašná vážná zmluva. 30-ročná. Ano. Rusy nemusí čakať pozvání. I hned musí pomáhat. Například v 2020 Azerbajdžan napadnul na Nahorný Karabach a Rusy mohli přijít a pomáhat len tedy, kdy Arménsko poprosil by. Ale Arménsko nepoprosil tedy. Protože Arménsko má vládu, ktorý premiér je absolút vlastozradec a cez farebnú revolúciu mi dostali v 2018 roku. A vy všetci veľmi dobre viete, čo znamená farebná revolúcia. To znamená vláda, ktorá je proti svojej krajiny, proti svojho ľudu. Áno. Nič nepomohol, žiaden tlak a tak ďalej, aby premiér Nikol Pašinian pozval Rusom na pomoc, takže on nepozval. A 9. novembra 2020 silou Vladimír Putin pozostavil vojnu, tedy kedy Arménsko stratil obrovskú časť svojich území. Teraz Azerbajdžan začal streľať raketami a tak ďalej v regióne Vartenis, to je taká južná východná časť jazero Sevan. Tam nachádza pán Kapal obrovské bani zlata. Áno. Takže to má obrovský význam, ale ja mám informáciu, že od Nachičevana časť arménskej územie, ktoré nevieme, prečo dali tedy 20. roky bolševiky dali Azerbajdžanu, to je region, ktorý má hranicu s Tureckom, je arménske územie, ale nemá, vôbec nemá hranicu s Azerbajdžanom. Ale tam Azerbajdžan má silnú zmluvu s Turkami a tam turecké vojska. Teraz máme obrovský strach, že prvýkrát historicky bude napadnutí Arménska od Nachičevana. Zatiaľ máme takú slabú reakciu Moskvy, kde spíker MZV pani Maria Zacharová i hneď vystupovala a trebovala rýchlo ukončiť, ale to bola taká preventívna, zatiaľ nie upozornila nič, len že treba pokoj. Ja myslím, cez diplomatické kanály teraz budú tlaky od Moskvy na Baku, že musíme ihne skončiť, alebo čo? Ja musím počúvať teraz, alebo čo? Přesne, áno. Pane Grigoriane, ono, víme o tom, že Azerbajdžáni jsou turkický národ, to znamená, že mají velmi blízko k Turecku a byla tam v té poslední válce o ten Náhorní Karabach, tak o tom jsme se tady bavili, tak tam byla velmi významná vojenská pomoc Turecka, ale i těch islámských džihadistů. Ale teďka máme trošku jinou situaci, protože Turecko je před volbami prezidentskými a turecký prezident Erdogan to nemá úplně tak celá pod kontrolou, protože on teď třeba všem státním úředníkům zvýšil o 45% mzdy.
To znamená, že tam je úplně jasný signál, jak říká náš pan premiér Fiala, signál, že si musí kupovat ty státní úředníky. Nebude toto, ty volby v Turecku, mít nějaký účinek na tu azerbajdžánsko-arménskou válku? Tak teď nám to vypadlo, tak zkusíme znova zavolat. Co se to děje? Tady mi píše, že Skype, že pan Grigorian není k dispozici, ale přitom tady svítí zeleně. Tak mu zavoláme znova. Haló? Tak ono to vypadlo, už se slyšíme zase. Vypadlo, ale teraz je dobré. Tak já jsem tady říkal, nevím, jestli jste to slyšel před tím výpadkem, jestli neovlivní celý ten konflikt volby Turecku, v Turecku, protože prezident ano, Erdogan no, musel přidávat peníze, aby ho volili. Pozrite, pan Kapal, dve vážné, velmi vážné faktory mají obrovský vliv teraz na Turecko. Jedna, že volby, kde opozicionní líder ano. je proamerický a Amerika bude robit všetko, aby Erdogan prehral. Áno. Pravda, ináč Erdogan má pod svoju kontrolu voľby aj tedy, ak on nebude mať dostatok hlasov, my myslíme, že on bude tam niečo robiť, aby on bol, on vyhral. Isté, aby to zmanipuloval, áno. Áno, manipuloval, áno. Takže jeden bod, že Turecko má voľby a veľmi ťažko bude teraz reagovať. A druhý, čiž veľmi vážny bod, pán Kapal, Turecko mal stratu 120 miliard eur alebo dolári kvôli zemetreseniu. Takže on je v katastrofickom ekonomickom stave. Tretí veľmi vážny bod, že Turecko, turecká ekonomika, celkovo závisí od Ruska kvôli toho, že dve obrovské jaderné elektrárny investoval Rusko 35 miliard euro alebo dolar do Turecka a tiež dal možnosť, aby Turecko robil veľký hub plynový pre EU. Baumgarten, ktorý bol obrovský vážny hub v Rakúsku, no. teraz nepracuje. Nord Stream 1, Nord Stream 2 pozostavený, viete, že bola teroristická akcia. Áno, áno, áno. Skraže od Ameriky, to všetko oni sa glosaxi to organizovali, takže to plus Slovensko, ktoré nemá vládu, a má amerických agentov pár. Takže Slovensko pozostavil tranzit plynu do Európy. Slovensko ročne stratil 4 miliard euro len za tranzit. Za tranzit, nehovoriac ešte o tom, že mal za 220 euro 1000 kubik metrov plyn. Fantasticky lacný. Teraz všetko pozostavili. Turecko, ktoré nemá plyn, stal centrálnym hubom pre Európu. A jasné, že aj ďalší prezident, ak nebude Erdogan, bude pod absolútnym plivom Ruska ekonomickom. A nikto nemôže rozumieť, ako oni môžu pomáhať Azerbajdžanu, aby otvorili druhý front.
otázka tedy, čo chce Azerbajdžan? Prečo ide na takú blbosť, kedy všetci analýzy dajú jednoduchú odpoveď, že Turecko nemôže pomáhať tak, ako treba, Azerbajdžan nemá sily tam a nikto nemôže pomáhať Azerbajdžanu, pretože Európa, čiž Britsko, Amerika s Arménskom tiež majú dobré vzťahy v raji. Áno, a prečo ide táto hra? Ja dám ten odpoveď, ktorý geopolitický analýz hovorí. Bod prvý. Britsko, kde ja bol posledný celý týždeň a tam mal veľmi vážne stretnutie, analyzovali situáciu s nejakými geopolitikami. Britsko, 75-80 miliard euro investoval do Azerbajdžanu za posledné 30 roky. Po posledných 20 rokov, ja myslím, viac ako 50 miliard investoval. Teraz Azerbajdžan je pod obrovským tlakom finansovým od Britsko a Briti absolút otvorene hovoria, že Azerbajdžan musí ich počúvať a otvoriť druhý front. Takže plus, jasne, že Amerika plus, bohužiaľ, Izrael. Posledné roky, 4-5 rokov, Azerbajdžan-izraelské vzťahy šli veľmi silne hore. Azerbajdžan otvoril v Izraele, v Tel Avive ambasádu a tak ďalej, a tak ďalej. Takže ten politický vplyv na Azerbajdžan je obrovský. On má spojenca ešte Pakistan, ktorý je silná muslimská krajina a veľmi silne pomáha Azerbajdžanovi, veľmi silne. Takže táto skupina automaticky je proti Arménsko, ale proti Rusko. Dáme otázku, ja potom budem otvoriť to, čo sa týka vzťahy s Ruskom. Ďalší bod, prečo Azerbajdžan musí počúvať Britsko, ktorý má obrovské trebovania. Aliyev kúpil v Londýne a v Britsko celkovo nehnuteľnosti na miliardy. Na meno svojej dcery, na meno svojho syna, on tam má svoje miliardy, časť miliardy. Jasne, že britská vláda upozorňuje Aliyevu. O tom a to nie je malo vážne. V Južnom Kavkaze, v Azerbajdžane veľmi silne pracuje MI6. Áno. A to tajná služba britská. Ja kedy analyzujem situáciu s mojimi britskými partnerami, to od Palata Lordov, mám na veľmi vysokom úrovni novinárov od Guardiana a tak ďalej, ja vám čestne poviem, že oni nič nevedia, čo sa deje v Južnom Kavkaze, v Arménsku. Oni nemajú informáciu, čo tam robí MI6, a všetko oni počúvajú od mňa. To je veľmi divné. Tak diskrétne pracujú, tak konfidenciálne diskrétne, že aj v Britsko o tom nikto nevie. No jasne, že Briti teraz majú obrovské tam problémy s Ukrajinou a pozorno počúvajú, čo sa deje tam. Pravda, to, čo hovorím, pozorno počúvajú, to je tiež absolút jednostranné, pretože tam alternatívna média neexistuje, pán Kapal. To je veľké šťastie Čechov, že môžu vás počúvať, vaše rádio. Tam neexistuje nič také. Tam všetci počúvajú len mainstream, klama, klama a klama. A nič nevedia, čo robia oni sami cez MI6 v Južnom Kavkaze. Oni aj nemajú na to absolút jednoduchú informáciu. Počúvali mne
таким обзивуванням, коли я їм говорила, ви видите, що ви робите? То є катастрофа. Армянська права християнська країна, та ви ще плівали на то. Плівали на європейські традиційні цінності, які армянська держи, а так далі. А є зараз так небезпечно там, що може бути друга геноцида. Хвала Богу, хвала Богу. Армянську ма, вже ми з вами говоримо о том, виникаючи стяги з русами. Также первый наш обросский стратегический партнер є русско, который має то есть за вами, чого армянську ма, чого армяні маю. Также бот число первый. Русско-армянские винемощные стяги. Число 2. Исламская република Иран. Не приятель турецкой, муслимской. Не приятель Азербайджана муслимского, а є обросский приятель армянов. То есть обдивование. Aký krásné vzťahy my máme s Iránom. Tak ono je to, pane Grony, logické, protože Irán nemá rád šítové, v podstatě zválčí neustále se sunity, no a tam právě je šítský stát proti sunnickým státům, takže je jasné, že ten Irán nebude se kamarádit s těmi zlými sunity. Ano. Ano, to je jedna věc. A druhá věc, kvůli toho, že Irán má velké energetické resursy, energonosici, a Británia je tam, kde energonosiči. Ano, víme o tom. Kde to bude na světě, není vážné, ale tam je Britsko. Takže Britsko mal vždy obrovský vliv na Irán. Obrovský vliv, 75% ten нафту Ірана, а плін був під контролем British Petroleum, під контролем бритів, але 25%. Це в час іранського шаха Пехлеві. Ано. Зараз Іран ма теж проблеми на базі економіки з британами, які хочуть контролювати в регіон, а член НАТО Турецько, про них є число перший спойнець. Також автоматично Іран і Турецько не можуть бути сполучником, тому що вони представляють абсолютно інші завої. Також Іран, ви дуже добре зараз представили, причому мусить бути важним партнером Армянська. Также, далі маю в нашому регіоні завоєм Чина, коли того, що вони мають обаву коли муслимської часті уйгуров. Муслими в Чині, а Турецько має, ви паркрат ми о тому говорили, план неосманської ріші, где они до Алтая, до уйгуров почитают, что будет османская, не османская риша, которая при нас есть смешно, але при них нет. Они это важно берут. Дальше есть споенец при армянской Индия, при том, что Пакистан есть споенец автоматически с турецком и Азербайджаном. Также в нашем регионе граю мимо Сполучених Штатів а Британсько, а Євроуніон, який є страшно слабий зараз, абсолютно слабий, мимо того, тато великі грачі, які я повідав, Чина, Індія, Іран, Армянсько, а Британсько, Сполучені Штати, Європа, негде Європа, дуже сильно Турецько, Пакистан, Ізраїль, Азербайджан. Также оброзка така геополітична війна йде зараз. Видите, що пару місяців перед так нечакано летілку нам до Армянська Ненсі Пелосі, екс-спікер того американського парламенту. Але що було дивно,
Všetci my mysleli, že ona bude tlačiť Arménsko proti Rusko. Ona hovorila len proti Iránu. Hmm. A zakázala Arménom s Iránom mať vojenské spojenie a tak ďalej. No zakázala, ale za chvíľu ona už končila, šla preč. Hmm. A Arménsko teraz s Iránom niečo začali. Takže ak to, čo začali včera, bude mať pokračovanie, to bude, ja napríklad moc neverím, pretože to bude proti Rusko. To bude absolút nebezpečno pre Rusko, pretože viete, že Ukrajina, NATO kričia o tom, že budú kontrútok začať. Áno. To už 4-5 mesiacov od rána do večera rozprávajú, ale zatiaľ nemôžu, pretože Rusi prepravili veľmi silná a oni nemajú šancu, ak teraz budú začať. Pár dní pred Zelenský povedal, že ešte treba im nejaké rakety. V opačnom prípade nemá smysel začať, budú prehrať. Ale aj kedy budú dostatok raketov, aj tedy budú prehrať. Nemajú šansu, pretože Rusi majú ešte zbraň, ktoré nepoužívali. Strašné zbranie, najstrašné. Ja nehovorím o jadernej. Ja hovorím normálne ten Poseidon, kinžal párkrát už používali, Samrad ešte nepoužívali. Takže tam majú oni obrovskú rezervu a my nevidíme, kde je rezerva NATO. Vyzerá, že všetko, čo je možno, oni Ukrajinu dali. A ak budú dať ďalšie, neviem, jaderné rakety a tak ďalej, to už koniec sveta bude. Dúfame, že to v žiadnom prípade nebudú robiť. Takže v tom to je situácia, dnešnej situácii. Je ťažko veriť, že Azerbajdžan bude tam plnomasštábne, plné dimenzie začať vojnu proti Arménsku. Ja toho neverím ako geopolitik. Mm-hmm. OK, otázka. A prečo začali? A prečo stále streľajú? A čo chcú? Môj odpoveď je jednoduchý. Spojené štáty a Britská stále trebujú od Alieva a Aliev musí niečo robiť, nemôže nič nerobiť. A môj názor, taký pár hry hra, aby tam povedal, že maximum, čo môžem, robím. A Rusi teraz, ja myslím, že budú dať silný diplomatický odpoveď Alievu a veľmi dúfam, že za pár dní budú končiť. To je môj odhad. Ale realita uvidíme, ako bude, pretože my nevieme, akú hru prepravil NATO a anglosaxi v Ukrajine. To tiež zatiaľ nejasné, pretože tam hovoria, že útok môže byť orientovaný na Krym, na východný región, to znamená Donetsk, Lugansk, Zaporožie a tak ďalej, Dnepropetrovsk. Takže, a hovoria, že môže byť tiež cez Černé more, cez ponorky a tak ďalej. Viete, dúfam, že vaši obyvateľi vedia o tom, že ak nevedia, teraz budú počúvať. Britsko dal krylaté rakety, takzvané, ktoré nemal právo, absolút nemal právo dať Ukrajine, ale CNN už povedal, že nachádzajú tam rakety, ktoré letia od 290 do cirka 600 km. To znamená, Britsko a NATO už plne idú na vojnu proti Rusko, pretože 600 km, 500 km, to znamená už cez hranicu Ruska. Takže Rusi veľmi silne budú reagovať na to. To je absolút nová vec, ktorý pár dní pred CNN hovoril. A teraz Rusi študujú, aké nosiči majú oni. F-16? No to nemajú. A Amerika povedal, že nebudú dať.
pretože to už tretia svetová vojna. Ale teoreticky môže byť od Polska F-16 môžu letieť do... Áno, tam hraje Polsko veľkou roli, pretože Poláci, si predstavte, to určite víte, pane Grigoriane, Poláci přejmenovali oficiálne ruský území Kaliningrad na Královec. No, to je ano, to ano, samé, ano, ako ano. Kdyby, kdyby si teďka Čína, no, nebo řekne, to je blbý příměr, ale kdyby si nějaký soused Polska, třeba my, Česká republika, kdybychom si přejmenovali Krakov na, dejme tomu, na Přemyslov. Například. Jo, takže to, tam je to nebezpečné. Ale mám jinou otázku, pane Grigoriane. Mnohem závažnější, tohle to je jenom takové plácání do vody s tím přejmenováním. Ale my tady jsme svědky v podstatě dedolarizace světa, jak ohlásil před několika lety Putin a potvrdil to čínský prezident Xi Jinping. Americká rezervní měna petrodolar se začíná velmi hroutit, velmi získává na vážnosti a řekl bych atraktivnosti BRICS a jeho zlatem krytý měny, tedy čínský juan a ruský rubel, ty obě dvě jsou tyto měny kryté zlatem. A teďka se jedná geopolitický boj mezi dvěma celosvětovými systémy o nadvládu finanční. Protože dosud se obchodovalo všechny důležité obchody v dolarech. Jenomže ono už se řada států přikání k BRICSu. Tam původně jich bylo 5, ale dneska už tam jsem četl, se dočetl, že tam je už zájem okolo 20-25 států, včetně Německa. Protože německá banka chtěla být součástí BRICSu. Pane Grigoriane, není toto součástí toho geopolitického boje o nadvládu, ekonomickou nadvládu světa, protože Pákistán je věrný spojenec Spojených států, Indie je členem BRICSu, odmítla Američany, dokonce jejich ministra Blinkna, ten jejich premiér seřval jak malýho kluka, že jim nebude nějaká Amerika, kde mají pár obyvatel diktovat, co má dělat Indie, protože dneska už je Indie nejlidnatější zemí světa, nejsou v tomto problému. A oni si vždycky najdou ohnisko. A to ohnisko právě a do toho ohniska toho nepokoje, té války nějaké lokální, zdá se, nebo mělo se zdát, zapojí právě ty své nohsledy. Proto se ptám, jestli náhodou se v Arménii a Azerbajdžánu nezačíná odehrávat, řekl bych, takový stínový boj o nadvládu financí ve světě. Pán Kapala, pěkně děkujem za vašu otázku. A budem vás prekvapit, protože mám také vysvětlení to všetko, co se děje teraz v světě finansovom, že bude pre mnohých posluchačov môže byť také veľké obdivovanie to, čo ja teraz poviem. Áno, podprvý, dolar ide na kolaps. Áno. Psychologicky vždy bolo tak, že kolaps dolara je kolaps Ameriky, kolaps americkej ekonomii a hotová. A dolar tvrdými šagami, ako bolo to na českom, tvrdými krokami a veľmi rýchlymi krokami ide na kapituláciu, ide na koniec. Mm-hmm. Ale. Teraz tak veľmi divné, ja vám dám vysvetlenie, alebo prognóz, alebo hypotéza. Mne volal predtým, ak ja musel letieť do Londýna, svetoznámy ekonom, jeden najveľkých, čo má Rusko, Michail Hazin. Michail Hazin je nielen veľký ekonom, ale aj
на обзивання сильні прогнозіста, який в 2001 року, пан Капал, як будете хотіти, я дам на ваш мейл, або на ваш WhatsApp článок, який він пустив в 2001 року, 10 септембр. А článок був о том, що американська економіка крахувала, є то крах цілої Америки, 10 септембр 2001 рік. Же ак не буду вимислити нічого таке неуверительне, нічого таке образки конфуз, образки нічого, а кінець є американської економіки, 11 септембр, віме, що було. Я, коли Михайло Хазін мені заволав, оповідав, що пресне то он прогнозує зараз. А дав мені článок, я читав. Он мені спитав, ти віце ви мій článок? Я говорю, ні, не вим. Он повідав, що я то прогнозував. А я вам дам, а правда дав, 2001 рік, 10 септембр, рано 9.38, článок пустили. Зараз. Он говорит наследовне. Америка разделена на две катастрофические там фронты. Один, все олигархи, а капиталисты на челе є Трамп. Другий, финансова скупина на челе є Байден. А они идут один другому зничить, а Deep State. To znamená ten finančná oligarchia, ktorý je ten nižná časť iceberga, mena ktorých málo ľudí poznajú. Ja poznám, ale nebudem hovoriť o nich. Len poviem, že ten Deep State, teraz prekvapenie pre vás, organizoval kolaps dolaru. Pretože to jedna jediná cesta, шокуються, так, як були ті двоєчки, які бомбардували. Розумієте, то є ще гірше, колапс долару, дякувати того, вони будуть збавити, дати преч Америку від влади, тато, дві абсолютно схопні рядіння, так зване, рядіння Америки, а дальший крок, а 30 трильйон, або колко є зараз дълг Америки, то будуть дати до води. Чина буде мати проблему, яка має оброзке множство доларів. А ще ці країни, які мають в своєму резерві долари. А й при русов то буде проблема. Не буде проблема при Іран, який не має жодних доларів від дълг Америки. Северна Корея, але всі будуть мати досильний шок. Також він, Михайло Хазін, прогнозує, що буде 100% колапс долара, але буду поживати там той фінансова глибина штат, буде то поживати, а найду виходиско про Spojených štátov. Teraz uvidíme, koľko je ten prognoz alebo hypotéza reálna, kedy to bude, ale ja prvýkrát od Hazina počúval, že ten dolarový kolaps oni organizujú. A hneď ja začal myslieť, Pani Bože, Južná Korea, ktorá je americký, neviem, vasal, týždeň pred, 10 dní pred, vyhlásil sa Indonéziej, že oni idú pracovať na svoje mená a dajú preč dolára. Ja veľmi divil sa. Ako Južná Korea pozostavuje práca s dolárom. Rozumiete? Teraz niekoľko vážne krajiny už hovorili o tom. Dnes ja počúval, Южноафрицька република повідомила, що вони будуть готові, аби БРІКС, цілий БРІКС
працював не в доларових дивізіях. Також ситуація є вельми важна. От Келдецер Фука. Правда, ако буду американі самі колапс долара організуватися, а потім ако буду. Також утаски маме вела, але маме єден факт стопроцентний, що банки крахою, долар іде к нулю. А що діяли, ако покрачування буде, може бути тен гіпотеза Хазіна. Розумієте? Також є факт, що ано, економіка Америки ма оброзки крах, увидимо, ако покрачування буде. А дякувати того, що ці тато війни зараз. На фронт Україна-Русско там іде, я мислим, уж послідня стадія, а хто буде виграти, то так, то буде кінець, но 99% я вім, що руси будуть виграти, тому що не екзистує, аби НАТО мог позоставити там. То я не вірю. Аби був мир перед тим, як буде там поражка України, я то не вірю. Міра не буде уж, війна буде до кінця, а руси будуть виграти. То є мой прогноз, то що я бачу. Зараз, що се тика Южного Кавказу, теж я ідем на таке ризико, що будем прогнозувати, що велика війна не буде, Москва буде і гнець позоставити Азербайджана, Баку, дальші кроки, а при Алієва мусить бути некою шансу, аби повідав англосаксам, що, видите, я ще так робив. Я ще так робив, а Ізраїла теж, тому що Ізраїль теж зараз вельми йому допомагає. У опасному випадку, не дай Бог, буде страшна війна, Азербайджану буду поразити, ну, то є вельми легко, тому що він ніч нема проти російської зброї, то є нула бодов. Турці, мислим, що в жодному випадку не пойду проти Москви, але про Москву то буде дост тяжкий живот, тому що зараз контрутік Україна, так званий, то знамена НАТО, а плюс в Южному Кавказі Азербайджан, ну то ясно, що вельми неприємна ситуація буде про Русько. Так що то є мій прогноз цірка. Вони се снажили ту другу фронту vytvořit samozřejmě. Je to celkem logický, ale zeptám se vás ještě, pane Grigoriane, americký prezident Biden jasně několikrát prohlásil, že Spojené státy do otevřené války s Ruskou federací nepůjdou, ale řekl, že pro ně není Rusko nebezpečné, že to je problém Evropské unie a NATO, ale pro Spojené státy má životně důležitý význam oblast Jihočínského moře, to znamená tam dole. A navíc právě hlavně Jižní Korea, protože oni říkají, že to je nepotopitelná letadlová loď, mají tam obrovské základny. No. A jako důvod říkali američtí administrativa Bidenova, že by neváhali jít do válečného střetu s Čínou, pokud by Čína si chtěla obsadit svoje území uznané OSN, a to je Tchaj-wan. Takže tam je přesně další. A protože Čína má uzavřeno s Ruskem i vojenskou spolupráci, tak tam by zase mu mohli eventuálně odčerpat síly Ruské federace, kdyby musela jít tam dolů, do Číny, pomoct Číně. Na druhou stranu, Čína se vehementně brání, aby byla zapletena jakýmkoliv způsobem do té ukrajinské války.
Já nemám informaci, vím o tom, že Čína řekne, tam nepošle žádný vojáky, možná tam pošlou nějaký dobrovolníky, kteří tam nepošlou, ale že tam půjdou, to nevím. Ale že nebude se vůbec podělit ani dodávkami zbraní a střeliva. Takže nepřipravuje se to všechno na jeden velký průšvih. Pan Kapal, ještě víc já vám povím, to, co vy hovorili, je oveľa víc komplikované v tom regioně. Já nevím, teraz to, co já vám povím, už tato informace pustili cez váš mainstream, alebo nie, může být aj nie, může být aj, aj nebudu pustit. Japonský premiér vyhlásil, že prvýkrát po druhé světové války Japonsko jde obnovit svou armádu na útočnu. Doteraz Japonsko nemal tato právo a neignoroval, byla len obranná. Oni už vyhlásili, že budou velmi silně militarizovat a útočnou armádu budou robit. A Rusi dali otázku, a protiv koho? Protiv Južnej Koreji nie, Severná Korea len má obranu, no on nechce absolutně napadnout na Japonsko. Čína vůbec nechce napadnout na Japonsko. Teraz o čo jde? Vy chcete protiv nás, Rusi hovoria, len vy můžete napadnout na nás, protože my absolutně máme žádnou želanie, nič napadnout na to. Pre koho to robíte? To prvý bod, že úplně tak nečakané také vyhlásenie my počúvali. Raz. Druhá vec. Britsko je veľmi urazený, že v tam Vaskuse má Spojené štáty všetko a Briti chcú, aby oni boli tam. Číslo prvé, pretože oni stále myslia, že ten ex-britské kolónie, ktoré teraz ako Dominion vystupujú, New Zealand, Austrália, tak to všetko patrí im. Kvôli toho Briti idú v tom askuse veľmi silne proti Spojených štátov. Britsko vynikajúce realizuje svoj plán zničiť EU. Oni veľmi spokojní od toho, čo bola, pretože oni idú veľmi silne proti Nemecko a Francúzsko. Takže to, čo teraz my vidíme na čo sa deje na mape sveta, je to na obdivovanie, šokujúce. Briti idú proti EU, Briti absolút ignorujú teraz Francúzsko, Nemecko, Briti idú aj proti Spojených štátov tam, kde oni majú svoje záujmy, a ďakovať toho chaosa, ktorý oni robili, druhá sila, Rusi s Číňanami, veľmi silné ide, hovoria, a India ide tiež, vyzerá, že cez BRICS na spojenie. Áno. Rozumiete? BRICS teraz prepravuje sa i Saudarabia. Áno. A pár krajín, Arabské Emiráty a tak ďalej, no toto BRICS teraz bude mať obrovský vplyv aj ekonomický, aj politický. Ale ekonomicky už. Plus ešte, ak budú pozostaviť dolár, BRICS budú vnútri používať svoje devizy, takže to je absolút zmena ekonomickej situácii sveta, politickej situácii sveta, a to znamená, už budú iné sily, ktoré budú riadiť svet. Rozumiete? Jasne, že to
не хоче пустити цей Deep State, який має Сполучені Штати, увидимо, вони, які тяги мають готові. Jeden, ten kolaps dolara, ok, to je strašne silný ťah, pretože ten dlhý trilionový dlhý, niekoľko desiatok trilionový dlhý, Amerika bude vynulovať a krajiny, ktoré majú dolar, musí teraz nájsť cestu, čo robiť. Pretože to bude veľký úder na celosvetovú ekonomiku. Áno, áno. Takže situácia je taká, a vy veľmi dobre spamätali ten region vedľa Tajvanu a tak ďalej. Tam tiež je strašné napätie. Aj tam tiež možno, to nevieme ešte, bude alebo nebude, ale môže byť, tam tiež bude nejaký front. Áno, on to řekl Biden jasne, že jak by Čína chtěla vojensky obsadiť Tajvan, i když, a znovu opakuju, podle rezoluce OSN, čisto si nepamatuju, myslím, že 6, ale nejsem si tím jistý, tak tam je uvedena jednotná Čína, to znamená včetně Tchaj-wanu, který má dnes statut jakoby autonomního území. A přesto ten americký deep state, ústy pana Bidena, který je jinak trapný, prohlásil, že jakmile by Čína chtěla na své vlastní území poslat vlastní vojsko, takže to bude považovat, Spojené státy budou považovat za ozbrojený atak proti nim. No. A tam by mohla potom nastat válečná situace. Právě proto Čína je sice zdrženlivá, co si budeme povídat, nicméně už znova opakovali čínští diplomaté, že podle té rezoluce OSN se jedná o čínské svrchované území. No, a je to přesně tak, jako vy hovoríte, je to přesně tak. A uvidíme další pokračování, protože kedy analyzujeme to všetko, vidíme, že Spojené štáty sami protiv svojich záujmov robili, kedy šli paralel protiv Ruska a protiv Číny. Rozumiete, to nikto nemôže rozumieť. Prečo to oni robia? Oni čo, nevedia, že Rusi mali strach od Číny? Rusko mal strach od Číny. Pretože Čína je obrovská, Čína je veľmi silná. Mm-hmm. A veľmi opatrené boli Rusi. Rusi boli veľmi opatrení v svojej politike, tam vnešná politika. A teraz bez všelijakých bariér, bez všelijakých problémov začali Rusi a Číňani spolupracovať. Stali aj politicky veľmi blízky. Mm-hmm. Rozumiete? To ako nočný múr pre Ameriky a pre anglosaxov. Prečo oni to robili? Čo oni hlupáci? Nerozumejú? Pán Kapal, určite tam niečo sa deje a uvidíme čo, ale ten hypotéza Michaila Hazina, že Deep State začal tam silne pracovať, rozumiete, a ten obrovské finansisti, ktorí trilionami hrajú, určite oni majú nejaký plán a uvidíme, čo bude ďalej. Pretože takú hlúposť, to čo robili, že tlačili Rusom k Číne. Teraz fantasticky majú aj Xi Jinping, aj Vladimír Putin vzťahy. Neuveriteľne pekné vzťahy majú. Plus ešte India prepravila ísť na také spojenie. Rozumiete? Pre anglosaxov to bolo môj názor, a všetci tak myslia, veľká časť geopolitikov, to bude veľmi ťažko. Takže uvidíme ďalšie, čo oni prepravovali, pretože niečo existuje, ktoré my nevieme, a oni idú na to, uvidíme. Presne tak, ako kolaps dolara. Všetci mysleli, že to je koniec Ameriky, a teraz je hypotéza, že naopak, oni budú renesansovať nejak. Rozumiete? To uvidíme.
Každopádně, pane Grigoriane, je nezadatelný fakt, že světové dějiny se lámou. Ten starý svět, který jsme tady znali století, no, přes všechny válečné konflikty, přes, a to já myslím, že to bylo ještě v 19. 18. století, tak ten svět byl pořád stabilní. Ten no, teď se totálně mění. My jsme právě v období, kdy se to všechno mění, kdy se vyměňují civilizace, jedna zaniká, jedna se rodí. A to není už nikdy, nikdy otázkou několika roků nebo desetiletí. To je dlouhodobá záležitost. Ale zeptám se vás na závěr, protože bude 8 hodin a budeme mít přestávku. Jak, pane Grigoriane, si myslíte, že dopadne ten vyvolávaný konflikt? Jak to dlouho bude trvat? Jak dlouho to ten Alijev vydrží přehrávat, než toho nechá? Je to velmi dobrá otázka. A já myslím, že na tu otázku teraz já budem dát můj odpověď, které stále od různých krajín Armeni volají mě a spýtají, a já stále hovorím to isté. Tam Rusy mají všetko, síly, vliv a nebudu dovolit, aby Azerbajdžan náhodou robil něco viac, ako robí teraz. A to, čo robí teraz, je to len odpověď pre svojich majitelov od Britsko a Spojených štátov, že pozrite, ja všetko robím, ale viac nič nerobím. Neviem, vypočúvali alebo nie. Aj Gruzinsko teraz má zvláštnu situáciu, pretože gruzinská vláda otvorila letecké spojenie Moskva-Tbilisi. A dal preč vízový režim pre Rusov. Neviem, vypočúvali o tom alebo nie. Ne, neslyšel som o tom. Ale obdivovaná reakcia bola od Washingtona, že i hneď budeme dať sankcie proti Gruzinsku. To je veľmi divná vec. Budeme dať sankcie proti Gruzinsku, ak Gruzini budú dať preč sankcie proti Rusov. To je veľká sranda. Gruzini dajú preč svoje sankcie proti Rusov. Otvoria. A Amerika i hneď vyhrážal, že... To je klasika. Ak... Ano, to je normálnica. Pane Grigoriane, mám ještě nějaké otázky na další, necháme si to po přestávce. Dobre. A vy, vážení posluchači, můžete psát na pana Ašota Grigoriana dotazy, protože tady se jedná o tu, bavíme se o geopolitice, je to taky velmi důležitá otázka, protože to zasahuje do nás, tak můžete ty dotazy psát na telefon do studia Beta 731 720 756 a ve 4.9 i volat přímo do vysílání. Pane Grigoriane, nechte zapnutý Skype zatím, prosím, a za 4 hodinky ve 4.9 se zase ozveme a budeme pokračovat povídání, ano? Dobře, děkujeme velmi pěkně, budeme pokračovat. Ano. Dobře. Je po přestávce a já volám pana Ašota Grigoriana, slyšíme se? Ano, ano. Dobrý večer ještě krát. Dobrý večer. Jenom vám, vážení přátelé, že tuhle nádhernou písničku sourozenců Urlichových zahraju po skončení ještě jednou, protože by to bylo líto, že jsem musel vypnout. Pane Grigoriane, jak to vypadá v Arménii s Pašiňanem? No, to je obrovská problema našeho ľudu. Nás krásně klamali 2018 roku. Ano. A my všetci boli proti starého prezidenta, ktorý bol korupčný, mal iné záujmy a tak ďalej, ale to, čo my dostali, to bola veľká škaredá hra Západa s nami. My nevedeli, že tam sorosovské spoločnosti a tiež iné západné spoločnosti prepravovali pre nás farebnú revolúciu
V začiatkom všetci boli rádi, že boli zmeny a potom vyjasnilo, že táto zmeny akurát je smrť našeho štátu, našej krajiny. My dostali v 2020 strašnú vojnu, ktorú katastroficky prehrali a bolo potom jasné, že aj museli prehrať. To bola dohoda, lebo bol zaplatený Pašinian od svojich partnerov, západných partnerov. Ďalej my robili ďalšiu chybu, že šli na voľby a nerozumeli, že oni budú pokresliť voľby, budú vymysliť také teraz úplne nové cesty. Ďakovať toho budú aj falšovať voľby. A čo znamená nové nejaké cesty? Napríklad cez noc od 2. do 3. vypnuli 7 regionách elektrinu, napríklad. Takže my dostali teraz 2023 maj a zatiaľ máme Pašiniana, ktorý ide proti záujmu ľudu a najhoršie sám nevie, čo robí, pretože aj hra pod Spojenými štátami a Britami, aj tiež z EU, Boh vie, čo robí, rôzne stretnutia. V Prahe u vás dvakrát boli stretnutia, katastrofické pre nás. Posledné stretnutie bolo týždeň pred cirka. Aj všetko, čo Moskva hovorí, on hovorí áno, áno, áno. Takže absolútne spokojný Washington od neho, London od neho, Brusel od neho, aj Moskva od neho. Všetci nespokojní, rozumiete? A on nevie nájsť nejakú dobrú cestu. Teraz ja už 2 roky ponúkam a veľmi tlačím na to, aby bola úradnícka vláda na 3 roky. Ja to volám vláda profesionálov. My vieme takú vládu oživiť a tiež robiť v Arménsku renesans pre závodov, pre premysel dať hore aj cez viedu a tak ďalej spojiť. To všetko my máme hotové, ale zatiaľ nevieme, ako dať preč Pašiniana. Viete, to je obrovská naša probléma. Bohužiaľ. Takže, pán Kapal, nič dobre nemôžem hovoriť na odpoveď vašej práci, čo s Pašinianom. Ja práve proto se ptám, protože vím, že tam před časem byli dokonce pokusy o puč nějaké a tam se střílelo, že jo, bylo tam velká nespokojenost, protestovali proti Pašinianovi. Ano. On povolal na pomoc armádu a policii a zlikvidoval to. Ale teďka mi vysvětlete, pane Grigoriane, takhle to řeknu nejdřív. Mně chování Pašiniana připomíná lavírování Erdogana. Ten je taky takový rozkolísaný. On na jednu stranu je Turecko členem NATO a na druhou stranu ono je vyloženě ekonomicky závislé na Ruské federaci. Takže on mezi tím teďka takhle v podstatě lítá jak nudle v bandě. Pašinian je poskok západu. Proto ho tam instaloval. Ale zároveň se Arménie je doslova životně napojená na ruskou ekonomiku. Jak z toho potom může ta Arménie se dostat? Pán Kapal, nielen ekonomiku. Ekonomiku je to jeden bod. A vojenský. Ak Rusi zoberú svoju vojenskú bázu, Arménsko nebude existovať. Takže absolútne závislí od Rusko tiež, čo sa týka našej obrany. Ďalšie. Náš ľud viac ako 250 rokov, ten východná Arménska žije s podstrechou Ruska a máme veľmi silné spojenie aj kultúrami, rozumiete, plus náš spojí ten kresťanská viera. Áno.
Pán Kabal, to všetko má svoj obrovský význam. Takže to nie je len tak, že ekonomicky závislí. A porovnanie je s Erdoganom, alebo Arménsko-Turecko, vzťahy s Rusami, to nie je správne, prepáčte. Turecko má absolút iný záujem s Rusami. Turky vždy nepriateľi pre Rusov. 14 krát bola vojna ruská-turecká. Ano, 10 krát vyhrali Rusi, 3 krát bola tak 0-0, a jeden krát, 1853 alebo čo, vyhrali Turky, ten známa Krymská vojna spolu Britami a Francúzami proti Rusov. Ano, Turky, jedenkrát, áno. Takže Armeni s Rusami majú len, neviem, ako bratské vzťahy. Vojna to vôbec aj neprišiel nikdy do, medzi našimi krajinami. Takže to úplne iná. Iná vec, že Erdogan, áno, je závislý od Západa, je v NATO a musí hrať a veľmi dobre hrá s Rusami a on hrá tiež s Západom. Teraz Erdogan robil protiv EU vážne kroky. EU absolútne nie je spokojný teraz Turkami. S Amerikou tiež nejaký taký hry hra, ale s Putinom na obdivovanie čestne ide. To veľmi riedkavo, že Rusi s Tureckom majú také vzťahy. Takže situácia medzi Tureckom a Ruskom pri našej prvej časti ja povedal, že aká kvôli toho, že majú budúcnosť byť najveľkým a vážnym hubom pre plyn do EU, majú elektrinu konečno také objemy, ktoré im pomôže, aby nekúpili, pretože vždy oni importovali elektrinu. Mm-hmm. Aj z Arménska importovali. Takže teraz majú takú možnosť. A s Rusami robia, viete, taký divnú politiku, že nepozerajú, že oni nemôžu byť veľmi blízkymi, no ako arménsko-rusko bratiami, to neexistuje, ale majú výnimočne dobré vzťahy a dobrá situácia teraz medzi krajinami, obrovské Rusko a Turecko. Arménsko má úplne iný stav. Arménsko je čestno aj srdečno sviazan s Rusami. Naši vzťahy je výnimočne dobré, ale prvýkrát za poslední 30 rokov Arménsko chce na úrovni vlády klamať Rusom. Napríklad ODKB, ktoré pre Arménsko je vážny protiváha NATO, Pašinian, nikto nerozumie, čo robí. On pozostavil plánované zväčšenie v Arménsku ODKB niekoľko mesiac pred. Pozostavil. Mm-hmm. Nikto nič nerozumie. A čo proti toho, čo máš, ak ODKB napríklad budeš dať preč? Napríklad, čo máš na to? Na to je Turecko. Alebo ten mirotvorci ruské v Karabache, ktorý pre nás je veľké šťastie, pre Azerbajdžan to je nešťastie, on chce zmeniť na mirotvorcov od EU, od Zapada. Prišli tam 100 alebo 200 komisári od EU, nič nerobili posledné 2-3 mesiaca. Mm.
абсолют ніч не маємо від них, але маємо інформацію, що це з французького велвисланця вельми важні інформації вони передали до Баку. То уж офіційно говоря о том, що ЕУ ще таку службу робив проти нас, проти арменов, а були на армянському землі. Так що ми вельми нещасні від постоя ЕУ, Шарль Мішел, або тен фон дер Лайн Урсула, катастрофа, Барел, шитко, що вони роблять, то катастрофа. Вони підписали контракти на плін, а нафту з Баку, що буду достати, Бог вє, притому Азербайджан не ма такі об'єми. Але, дякувати знову вам, вони торпять шитко. Пан Капал, Гейдар Алієв зомрел зачатком 2000-ні роки, а ако такий справний муслімський штат зобрав пост отця, султан Ілхам Алієв. Ну то що, султанат? Зараз 20 років он іде, абсолют диктаторський режим, абсолют диктаторський. Лен то, що отець дав своє кресло сину, ну то уж шетко знамена. А що робі Запад? Що робі ЕУ? Ніч. Аспон єдно слово не говоря, що акі там диктатор, акі там диктат. А зараз Ілхам буде своєму сину дати, а он хоче мажелку дати, Мегребану Алєву. Он хоче зараз дати мажелку. А потім ясно, що буде дати своєго сина. А Європа мовчи, а Європа жмурі очі, а є то нормальна політика демократична країни, а Сполучені Штати, які вели розправу о демократії. То є нормальний постой від них, а про що ніч не говорять? Пан Капал, армені ніч не розуміють. Ми християни, ми маємо ту істу культуру, ту істу традицію, ту істу традичні цінності, а так далі, що європейські країни мають. А Європа держи Азербайджан. Уповне держи Азербайджан, розумієте? Ну, то є тен двойні стандарти, які уж ніхто не буде дивитися, розумієте? Шадзе двойні стандарти, шадзе кламство, а так далі, а так далі. Так що ми вельми неспокойні зараз, що садзеє від ЕУ, а чекаємо реакція Москви зараз, завтра, позавтра, що буде. Днес уж, я говорю, виступував Марія Захарова, а важна пара речей говорила, будемо реакція Баку, що буде. А далі постой, то вельми, вельми важно. Що буде до кінця тижня, що можемо очікувати від Кремля. Увидимо. Ми так вельми нервозно чекаємо теж. Увидимо, що буде. Воно таке зайомаве. Теďка мам на мислі Азербайджан, що там má největší podíl akcí v celém ropným průmyslu a v Baku právě British Petroleum. No, takže oni musí poslouchat ty Brity. Oni poslouchají Britov, ano. Ale Brity robí, rozumíte, velmi diskrétno. Nič otvoreno oni nerobí. Nič nemůžete vědět, co myslel MI6, co organizoval, rozumíte? Za British Petroleum MI6 stojí. No jistě. Ano, a MI6 riadí ten celý náš region, aj sa Turkami. Jediné, nemajú šansu s Iránom, a kvôli toho je ten nepriateľský vzťah, pretože Irán dal ich preč. Irán jediný, že dal preč ich. Áno, proto taky Spojené státy uvažovali, a ja si pamatuju ešte, než zemřel, tak senátor McCarthy, ne, jak on se jmenoval, tak ten neustále tvrdil, že se musí Irán napadnout, že jo, jenomže Irán je velká silná země a navíc má velmi dobře postavenou smlouvu o vojenské pomoci s Čínou.
Takže si to Američani nenajskli. Senátor McCain alebo McCartney? McCain, ano, McCain. Teraz ten... McCain bol ten katastrofa. Ano, McCain ten zemřel a ten právě tam říkal dokonce, já jsem to někde četl, a že tam mají poslat 100 000 vojáků a převálcovat je, a včetně jaderných zbraní, jo? Ano. No, takže ten byl proti tomu. On potom zemřel na měl nádor na mozku, ten McCain. No to byl absolut šizofrenik někdy, to nebyl normální člověk, no, mal kontuziu ve Vietnáme, takže to byl bůh ví čo. A všetci také špinavé věci, oni robili cez McCaina, ano. No, přesně tak, ano. Mačo, ano. Tak on McCain taky měl velmi dobré zkušenosti s Vietnamu, protože on tam byl ve válce ve Vietnamu, on byl veterán vietnamské války a já jsem četl, že si tam nepočínal zrovna lidsky. No. No, ale jinak zeptám se, pane Grigoriane, teďka na toho Erdogana. Ten na jednu stranu, on odmítl podepsat vstup Švédska a Finska do NATO. Finsko podpisal, Švédsko nepodpisal. Protože mu tam vadí, že dávají azyl Kurdům. Ano, Švédsko, ano, přesně tak. On má problém s nimi. On začátkem byl proti aj Finsko. Ano, ano. S Finami oni mohli nějak se dohodnout. Ale Švedy povedali, že v tom případě nebudeme dať Erdoganu Turkov, alebo Kurdov skor, ktorý tam Švédsko majú nejakú organizáciu v tom. Áno, áno, to PKK, alebo jak sa môže. Áno, Švedy v tom boli tvrdí a nebudú v NATO a ďalej uvidíme to, čo Fínsko je NATO. Nič dobrého pre Finsko nehovorí, rozumiete? Rusy Finsko počítali vynikajúcim svojim susedom. Áno, presne tak. Rusy veľmi dobre viete, že dali im nezávislosť. Mm. Oni vždy boli pod Ruskej federácii a Rusy im dali nezávislosť. Môžeme povedať ako darček, ale v živote netušili, že potom Fini budú takú svinstvo robiť, ako teraz, že pôjdu do NATO a teraz budú dovoliť, aby NATO tam dal zbraň. To je na obdivovanie hlúposť Finov, no. Ale viete, že Fini majú takú premiérku, viete, že premiér Finska, táto 34-ročná baba, ktorá aj pod kokainom bola a tak ďalej, pár dní pred s manželom oni rozešli. To teraz celý Fínsko je na to zhorčené, že manžel pustil svoju manželku premiérku a ona taká na obdivovanie, ako môžu takí ľudia byť teraz premiérami v takých vážnych krajinách. Čo čaká Fínsko budúcnosti, ja neviem, pretože oni boli vynikajúci sused, aj pre Sovietskom zväzi. Vynikajúci sused boli. Aj potom pre Ruskej federácii. A teraz oni ako nepriateľi. A veľmi silné nepriateľi, rozumiete? A majú, ja hovorím, takých mladá baba, premiérka Fisku, tam Marina, volá, počúvate to všetko na obdivanie, kam ide svet. Ja teraz v Londýne s Lejboristom rozprával na vyššom úrovni. A hovorím, počúvajte, vy nemáte kandidát na premiéra, lejboristi hovoria, pozrite, čo sa týka konzervátorov, ten Anna Lena Baerbock, to bol, viete, aký 40 dní len mohla sa držať. No, Boris Johnson, oni hovoria, pre nás bola katastrofa, ale to, čo rieši si na teraz, to je taký slabý, že máme strach. Že bude navrat Borisa Johnsona. Pretože ten Ind úplne mimo. Ja hovorím, dobre, okej, a vy, lejboristi. A oni hovoria, aj my nemáme. Teraz je hlad lídra, rozumiete, pán Kapal? Áno, áno. V Európe, Olaf Schulz, Anna Maria Baerbock. Počúvajte, to nemôže byť. Anna Lena, pardon, Maria. Anna Lena Baerbock. Áno,
Ну, так не може бути. Почувайте, то не може бути. Ай, Макрон є смішний, розумієте? Ша, де ні лен арменську, ні лен словенську. Словенську, видите, яка катастрофа? No, то нічого страшне. No, я се дивим, що там буде прем'єром Маďar. No. Slováci jsou nacionalisti. No. Jo, ty v podstatě to rozpad Československa, tak to započal slovenský nacionalismus. A já se jim ani nedivím, oni neměli nikdy stát, když nepočítám ten fašistický slovenský štát za druhý světové války. Ale teďka budou mít premiéra Maďara. Pán Kapol, teraz můžete všetko čakat. Všetko je tak. Tak, rozumíte? Aj ten Heger. A kto bol on? Odkiaľ Heger? Mm-hmm. Preto Matovič všetci nadávali a smiali sa. Potom ešte horšie. A Heger, vidíte, čo robil? Tak no. Protiv Rusko dal Slovensko. 80-90% Slovákov je rusofili. Mm-hmm. 5-6 ministri, premiér, minister a prezidentka, americkí agenti. Áno. Všetko proti svojmu ľudu. Všetko proti svojmu ľudu robia. Rozumiete? Vždyť my to máme, pane Grigoriane. Ja chcem Česko rozprávať, stokrát lepšie vy viete Česko, ale prepáčte, tiež nemôžem rozumieť, čo robia Češi. Ja ale taky Slovaci ne. Ešte horšie. Ja taky nechápu, co robia Češi. Tak ono tady tvrdí se, že ty volby byly zmanipulované, nicméně Češi třikrát zklamali u voleb, protože jsme dopustili, že všechny tři instituce mají tyhle ty probruselští a proameričtí politici. No a vidíme to teďka tady u nás sami na sobě, protože teďka na nás chystá tato fialová vláda ten balíček šetření, to znamená, že okradou české rodiny šíleným způsobem, že to málo který z nich vydrží. Já jsem dneska četl, co tomu říkáte, pane Gregorane, nějakou mluvčí nějakého odborného týmu, který připravuje to okrádání lidí. No. A ona řekla, že tam nějaký novinář řekl, že se to dotkne všech lidí velmi citelně, a ona mu odpověděla, no jak se to může citelně dotknout lidí, když mají třeba dva byty, aha, a chatu a dvě auta v rodině, tak jak se jich to může dotknout? Bože. A navíc řekla, že Češi v průměru, co šetřili, tak šetřili asi 13,2% ročně průměru, ale teď po covidu začali šetřit víc a šetřili přes 21%. Tak co si Češi naříkají, když peníze mají, protože ono jim jde o jedno, pane Grigoriane. Oni chtějí z lidí vytáhnout jejich úspory, proto se tak šíleně zdražuje. Bože můj. A ľudí to trpia, rozumiete? Přesně tak. Ani nemajú šancu. Oni jsou teďka demonstrace, ale jsou malí. Protože jestliže někde největší demonstrace byla v září a v říjnu loňského roku, tam bylo přes 140 tisíc lidí, ale je to málo. Protože pokud nebude 2 miliony lidí v ulicích a nepotáhnou na vládu, aby dostala strach, tak ta vláda si z tohohle toho nic nedělá. A zapadná fantastická politechnológia, rozumiete, ak treba, aby 1 milión šel do ulici, bez problému oni robia cez svoje technológie. To je tak krásne, oni už majú študovanie. Áno, presne tak vedí. Kde chcú farebnú revolúciu, nemajú problému, počúvajte. No to je strašná, a táto volebná systéma tiež je strašná, aj teraz falšovanie je bezproblémno. No, áno. Kvôli toho vidíte, aké riadenia majú štáty. Nikol Pašinian alebo slovenský štát teraz povie, čo Britsko, vidíte, aký katastrofický premiéry. Áno. Amerika, ten Biden tiež klamal.
почту робили, а так далі, розумієте? Ще там то було вірень. No. Так що, там іде світ, ми будемо свідком, але віємо, що то добре не буде. Ne. Bohužel, добре не буде. Nebude to dobrý, já se jenom... A teďka se zeptám ještě, pane Grigoriane, na jednu věc. Já mám osobně obavy o tom, protože ta válka na té Ukrajině se protahuje, je evidentní, že Ruská federace do toho nejde naplno. Sám jste říkal, že tam ještě některé zbraně vůbec nepoužili. No. A takže oni se tam snaží šetřit maximálním způsobem civilní lidi, civily, ale já se nemáte obavy o tom, že ty Spojené státy, MI6, Británie, NATO a Evropská unie, ty jsou úplně šíleně válečnický. Nemyslíte si, že opravdu můžou otevřeně jít do toho střetu na té Ukrajině, čímž by vyvolali světovou válku, která by skončila jadernou? Já z toho mám totiž hrozný strach. Pán Kapal, pozrite. Já začátkom tvrdo věřil, že ten komfort, který má Západ, v životě nebude pustit, aby byla nějaká strašná vojna, protože lidi už mají zvyk k komfortu, a в животе не буду доволить, аби тен красный живот, который мал Запад, изменилось на катастрофу. То была моя мишленка, а вела-вела люди так мислили. Але ты раз, кеди видиме, ак, жмурили очи, а иду до конца, и гнец зачали ми розуметь, о-о, то робя, ten deep state, который existuje в Британии, в Америке, а так далее. Ten теория, которую мы не хотели верить, что хочу тато финансовой скупины, аби свет лен миллиард людей жили, то им абсолют стачи, аби был при них красный сервис, шитко, а так далее, але они хочу знищить зостаток, там 7 мільярд або колко. Ми то мислили, що то, пані Боже, то не неправда, не може бути нічого таке, але зараз бачимо, що іду на то. Розумієте? Притоже, нормальний, жоден нормальний європчан не хоче війну, жоден. А ще ядерну війну. Ну, ну правильно, це був конець. Розумієте? Але бачите, що Запад абсолютно плівав на то, говорить, що пойду до останнього українця, ну то є проти Бога такий вираз поживати. Чого знамена? Пойдемо до останнього українця, почувайте. А що, українець не чоловік? Ну, Зачатком, пан Капал, припадьте, зачатком говорили, що Зеленський є жид. А жид, ако може пустити фашизмус? Жадне неофашизмус, жадне укрфашизмус, ніч не може бути, он є жид. Пробачте, не вим, ви почували або ні, я б ікскрат почував тен вельми знамий діалог між новинаром Соросом, 90-ті роки, коли його спитав новинар, я не вим, ви то почували, але то є бомба, що пан Сорос, є то правда, що ви коли були млади в Будапешті, ваші перші пенязи робили з тим, що передали жидов фашистам. Ну, кожен мислить, що Сорос повіже, чого ви доволите, ако то можете таку таску дати? А він вельми пекне відповідає, а ну, а чо? Ак я не робив і не робили б, а ну, пенязи робив. Пані Боже, жид передав жидов, а пенязи робив. Перші стовки тисяч він робив. Це таку, розумієте? Аж Зеленський той істе робив, плівав на українців, плівав на жидов. Розумієте? Робить то, що від нього требую, а требую, аби до останнього українця була війна. Боже мій. Мені страшно літо тих людей на Україні.
protože teda tam, co se válčí, protože ta Ukrajina je veliká a jsou oblasti, kde o té válce vědí asi tolik, co my, tam je úplně klid, ale tam v těch válečných místech, tak tam to musí být pro ty lidi hrozný. Ale pane Grigoriane, 8 let volali Rusové, volali lidé na celém světě, zastavte genocidu etnických Rusů na východě Ukrajiny, Donbasu a Luhansku. 8 let svět mlčel. No to je najveľká vec, to čo vy hovoríte. Je to najveľká odpoveď. Kedy mne hovoria, že Putin zle robil, napadnul na Ukrajinu, aj v Londýne teraz mne spýtali. Ja hovorím, prepáčte, sir, a 8 let, prečo vy nevideli, čo sa deje tam? Áno, presne. Prečo vy myslíte, že Putin nerobil to, čo treba, svoj ľud, ktorý jediné, čo chce rozprávať na ruštinu, svoj ľud tam spasať, pomáhať. Bola jedna jediná prosbička. Nechajte autonómiu vnútri Ukrajiny, Donetsk, Lugansk a tak ďalej, aby oni na ruštine rozprávali. Oni, Rusi, chcú svoj jazyk držať. A Putin robil katastrofu, ano, šel pomáhať svojim a 8 rokov. Aspoň viete, hovorím, že v centre Donecka existuje aleja angelov, kde ano, deti... Áno, vím o tom, áno. Čúvajte, ako vám není hamba. 8 rokov zničili a teraz hovoria, že Rusi napadli. Rusi nenapadli. Rusi chcú, aby bola spravedlivosť, aby tam... ruské deti mohli ísť do ruskej školy. Nič viac. A čo? Čo je tam zle? Takže veľmi dobre vy hovorili, ten 8-ročná válka, všetci nevidia. Nechteli vidieť. A pak sa pani Merklová priznala, že ty mírové smlouvy Minsk 1 a Minsk 2, sama to priznala veřejne v nejakým televizním projevu, ano, že to byla jenom zdržovací taktika, aby se Ukrajina stačila vyzbrojit. No. A Holland to potvrdil. A Holland to potvrdil, přesně já tak. Já myslím, že ten Merkelová už ztratila rozum, čo hovorí. Čo ona... Ale potom Holland potvrdil to. Rozumíte, to je proti Boha. Je to proti tak Bohu. Tak klamať. A vidíte Putin, čo, aký odpovedal? Putin hovorí, no dobre, ako pokračovať tedy s takými ľuďmi? Hmm. Nemôžeme veriť nikoho. Angela Merkel bola dosť taká prestížna pani, rozumiete? Ale vidíte? Říkali, že to je nejmocnejší žena sveta. No, počúvajte, to je... Ja čestne vám poviem, kedy prvýkrát ja počúval, ja myslel, že... Pod tlak Ameriky, alebo nejaký blbosť hovorí, to nemôže byť, pretože to isté, pán Kapal, to isté minská skupina pracoval pre Nahorný Karabach. Od 2002, myslím, my pracovali pod riadením minskej skupiny, ktorý nám hovoril, že Karabach musí byť nezávislý, aj nemáte obavu, a budete krásne dohodnúť sa s Azerbajdžanom. Karabach nemôže byť vnútri Azerbajdžana, to je jasno. Bol referendum v 89. roku, bola válka potom za nezávislý Karabach a tak ďalej. Takže minská skupina podpísala naše. Ale počúvajte, kedy Azerbajdžan napadnul teraz v 2020 roku, septembre 27. napadnul na Arménsko, na Karabach. Všetci vlčali. Takže pani Merkelová dobre hovorí. Oni robia svoj absolút pre nás nerozumný a vôbec my nevieme dať do našej hlavy, že minská skupina, ktoré
pracuje, aby bola 100% spravedlivé riešenie, 100% spravedlivé riešenie, aby bola, oni sami klamajú. Víte, ja som kdysi, pane, teďka mě zajímal váš názor. Ja som kdysi četl takový citát, nepamatuju si ho přesně, tak ho budu parafrázovat svými slovy, že velké velmoci nemají vůbec žádný zájem na malých státečkách, na malých národech a je jim úplně jedno, jestli ty malé národy a státečky zaniknou anebo ne, protože oni se starají o tu globální politiku, ale v té globální politice ty malé státy mnohdy překážejí, no také zničejí. Pán Kapal, zobereme váš príklad, 1938 rok, ten krásna krajina, ktorá sa volá Československo. Bola krásna krajina, nie? Bohatá. Vynikajúca. Čo robil Západ, Európa? Fašisti napadli a Európa povedal, aby nebola vojna, nemáme Československo. To bol, môže byť prvý historicky taký katastrofický prejav, kedy Československo nechali. Áno. Rozumiete? Takže tehdy, nedivím sa teraz s nami to, čo robia. František Mikloško, prvý predseda parlamentu Slovenska, vystupoval niekoľko rokov, 7-8 rokov pred so mnou v Karabache a potom preskonferencia bola a on povedal, ja absolút istý, že s vami budú robiť presne tak, ako s nami robili. V 38. bez problém nám nechali do ruky fašistov. Je to presne tak, pretože ja si pamatujú, že v tom 38. roce, když sa vrátil Neville Chamberlain z Mníchova, tak zaprvé tam vystoupil z letiště a zmával s Mníchovskou smlouvou, že zachránil z Evropě mír. Ale hlavně potom, když mu novináři dávali špatné otázky, které tak on řekl, prosím vás, který Angličan ví, kde vůbec to Československo leží? Vždyť je to tak malý, že to ani nevíme, kde to tam leží. A řekněte mi, kdo z Angličanů by šel do války kvůli nějakému neznámému Československu? To říkal Neville Chamberlain. Nevěděl, že to Chamberlain může si být takovou věc dovolit. No, protože s nás obětovali. Že jo? To je Afrika pre nich, ano? No, Československo je někde v Afrike. No, oni nás ani neznají. Jo? Protože tedy samozřejmě ty sdělovací prostředky byly omezenější, ale byla to ironie, bylo to na schvál. No, však taky se za to Churchill omlouval. Nicméně nás, tady nadávají na našeho prezidenta tehdejšího Beneše, ale on se totiž bál, tady byla jedna věc, kdybychom by se bránili, tak by nám nikdo nepřišel na pomoc. Navíc, to strašné. Domluveno, Slováci, Tisovi se domluvili s Němcema, že si udělají vlastní stát, samozřejmě fašistický, pod kuratelou Němců, takže bychom byli jako Češi a Moravani sami. Aha. A on se hrozně bál, Beneš, toho, já jsem četl jeho paměti, že by Československo, kdyby se začalo bránit, tak by bylo označeno jako původce druhé světové války. No. Jo? Ale pán Kapal, ak zobereme, čo robia dnes, Sovětský zväz, ktorý oslobodil Polsko, Česko, Slovensko a tak ďalej. Teraz chcú novú históriu vymysliť, že ano. Robila Amerika. To je, počúvajte, to už posledne sranda. Tam všade, kde je možno, aj blízko ja to počúval, že Spojené štáty zničili fašizmus a oslobodili evropské krajiny. Počúvajte. No to, ale vemte si, jak se lže. Já tady mám uloženo oficiální dokumenty
které byly vydány, oficiální dokumenty, které byly vydány, mám ofocený, ten originál ofocený, mám to na internetu, teda v archivu, kde se hovoří o tom, které státy při osvobození Československa měly nejvíc mrtvých. Jejich tam těch států, jsou tam mrtví i Francouzi, třeba mezi námi, Belgičané nějaký bojovali tady v armádách proti Němcům. Ale tam je napsáno, nebudu mluvit o Rusech, těch bylo 146 tisíc, jenom mrtvých, bylo tam 260 tisíc zraněných. A tam v těch oficiálních materiálech, pane Grigore, bylo napsáno, že při osvobozování těch pár procent území Československa, který osvobodili Spojené státy, vojska Ameriky tedy, tak měli 116 mrtvých. Já to tady mám. A já jsem si přečetl na mainstreamu teďka článek od nějakého člověka, že se ještě 10. a 11. května bojovalo se zbytky Schernerovy armády a jednotek SS, které se nechtěli vzdát tady u Příbrami. A kde se tam, tam se bojovalo raketometama, Rusové používali Kaťuše, dělostřelectvo, letectvo, tanky, protože tam byla silná skupina. A teďka najednou tam čtu, že tam zemřelo asi 2,5 tisíce Rusů v těch bojích, ale 1800 Američanů. Tak oficiální informace ze 45. roku, někdy já nevím, ze září, hovoří o 116 mrtvých Američanech. Je mi jich líto. A tady napíšou 1800, no tak mi řekněte, kdo z nich lže. No, a kde mají hroby? No. Někdo schoval, ano? Asi, a kde, asi. Kde hroby? Přesně tak, nevím. Tak je to hrozný. Pane Grigoriane, blíží se nám 9. a musíme končit, protože tam čekají další studia. Já vám děkuju, zase jsme si docela příjemně popovídali, hlavně o té geopolitice, protože s vámi se o tom velmi dobře hovoří. Takže vám přeju, aby se vám to v Arménii podařilo nějakým způsobem vyřešit, abyste se zbavili Pašiňana a abyste tam udrželi si v krajině mír, protože to je nejdůležitější. No a vám osobně, ať se vám všechno, co děláte, daří. Pan Kapal, já chcem na záver povedat, že to je velké štěstí pro Česko, velké štěstí, že existuje také radio, kde člověk může bezproblémno hovorit to, co myslit. A dát pravdivou informaci, dát to, co treba ľudu. Britsko to nemá, já ještě krát chcem opakovat. Oni na obdivování počívají, a velmi diví se, věří, kedy počívají, ale oni, rozumíte, nemají žádnou možnost na angličtině něco alternativné počívat. Takže chvála Bohu, že vy existujete a chcem vám velmi pěkně děkovat. Vždy je velmi záujem s vámi debatovat a počúvať pravda to, čo velmi treba ľudu. Počúvať to, čo treba. Ďakujem vám pekne. Děkuju. Dobrou noc. Nasledanou. Tak vážení přátelé, to byl dnešní pořad s panem Ašotem Grigorianem. A já jenom zítra máme společný pořad tady ze studia Beta se Zdeňkem Chytrou zase o závažných tématech, ale nebudeme to mít po Skypeu, ale bude tady Zdeněk sedět vedle mě, takže od 19 hodin si to nenechte ujít, já se na vás budeme se Zdeňkem těšit. Ode mne je to pro dnes všechno a pustím ještě jednu tu slíbenou písničku Modlitba od Urlichových, protože to je v podstatě něco, čím bychom se měli řídit. Abychom se nesnažili změnit věci, které změnit nejdou, ale abychom se snažili změnit věci, které změnit můžeme. Ode mě to všechno, dobrou noc.